V dnešnom videu si ukážeme jednu novú funkciu, ale ukážeme si, ako dokážeme pracovať v EasyCADe veľmi efektívne. Máme tu zamerané odvodňovače, tu sú tieto, a potrebujeme ich teraz dostať na os odvodnenia, to je táto čiara. Chceme to nakotovať, ostaničiť od dĺžky na začiatku osy odvodnenia. Takže prvé, čo potrebujeme spraviť, je preniesť si tieto body na kolmici na body tej osy odvodnenia. Ako to spravíme? Zapneme si body z krivky, či vlastne krivky, a tu si dáme dĺžka krivky čiary v bodoch. To spraví, my vybereme pointy, on vlastne nám tie pointy prehodí na tú krivku a napíše tam staničenie. Takže dáme si vykonať, dáme si počiatok staničenia v krivke v metroch, ak by sme to mali nejakú krivku, ktorá je orezaná, my dávame 0, vyberieme krivku a vyberieme body. On nám vybere pointy, takže teraz vlastne ich tam vložíme a máme tam navkladané tieto biele body. Pozriem sa, čiže tieto body tu máme navkladané. A takisto to je ostaničené. Čiže tie pôvodné, zelené si môžeme vypnúť. Tak, a vlastne už máme iba body na tej krivke. Teraz čo s tým potrebujeme spraviť? Môžeme urobiť aj to, že si posunieme tieto texty, môžeme si ich napríklad aj zrotovať, aby sme to mali sčítané z jednej strany, keď staničenie by malo byť z tohto, ale ukážeme si to pre funkcionalitu. Čiže keď chceme otočiť tie body, či texty, aby sme mali na druhú stranu, opäť môžeme spustiť aj túto funkciu. Vlastne tu je to EasyCAD texty a je tu rotuj texty. Tak, čiže dáme uhol 180 stupňov, vyberieme texty a on nám ich otočí. Čo ešte budeme potrebovať? Budeme ich potrebovať si odsadiť, aby sme tu mali priestor na nejaké koty. Urobíme si sem ešte koty, čiže ja to dám zhruba do tohto miesta, offsetnem si to napríklad 2,5 hodnota, tak. A teraz si o nejakú hodnotu 3 offsetneme toto. Je to príkaz move block, alebo aj texty to move, to vlastne, vybereme entity, on vždycky nastaví UCS a posunie to buď v smere X alebo Y, ak si vyberieme. Ja si predtým zoberiem do výberu tie texty, to je quick select, vyberiem, že chcem vybrať texty, teraz vyberiem všetky texty. Dám príkaz move block, tak, teraz dám predchádzajúci výber, potvrdím, on sa ma pýta, či X alebo Y, vidíte, že tu už je nastavené, takže X ide hore, takže chcem posunúť X a dám toho o hodnotu 3. Tak, čiže on nám to pekne offsetol. Čo my ešte teraz potrebujeme? My sme potrebovali ešte ďalšiu vec, urobiť si koty medzi týmito. Jak to urobíme? Máme tu aj novú funkciu kotuj polylineu, takže najprv si z týchto bodov vytvoríme polylíniu. To urobíme zase jednoducho, zoberieme príkaz spojenie bodov do polylínie, vyberieme všetky body, povieme, že chceme body triediť podľa X, dáme, že to je 2D polylínia. Máme tu túto polylíniu. Teraz to ideme okotovať, spustíme nový príkaz kotuj polylíniu, vyberieme a dáme odsadenie koty 2,5. Tak, máme to nakotované pekne. Teraz toto sa niekomu nemusí páčiť, jak sa s tým vysporiadať. Veľmi jednoducho opäť urobíme to spôsobom následovným. My potrebujeme, alebo by sme chceli, aby to bolo kotované na takéto pekné čiare. Čiže ja si vlastne urobím tú vec, že znova si do tohto navkladám body, tie body si na kolmice preniesiem sem a tam navkladám bloky. Takže ideme na to. Čiže zase body si navkladáme týmto príkazom, tie body si zase prenesieme na túto krivku.
Ono nám to samozrejme aj ostaničí, to nám ale nevadí. Tie si potom môžeme vymazať. Ešte potrebujeme krivku. Pardon, vybral som zlú krivku. Čiže my chceme ešte raz stanične v metroch toto a tieto body. Tak. Čiže máme tu teraz troška zdvojený ten popis, ale nám išlo o tieto body. Mohli sme si filtrovať predtým tie texty v hladine, vlastne, že prehodiť to do inej hladiny a tým pádom by sme to oveľa rýchlejšie tieto body či tieto texty vymazali. Takisto aj tie body som mohol prehodiť do inej hladiny. Čiže teraz máme tieto body tiež nepotrebujeme, to som hovoril, že mohol inak riešiť, ale tak, čiže teraz máme tieto body a do tých bodov ja už tu mám pripravený blok takýto a navkladáme tam tento blok, čiže ideme kopírovať do bodov, čiže zase vyberieme tie pointy, vyberieme čo chceme kopírovať a vložný bod. Tak, čiže máme tu tie bloky. Ja som tento blok spravil, ja som to nemusel vlastne, mohol som to aj okolo tohto, ale už to máme tu, takže to nevadí. Teraz vlastne tieto bloky si zase natočíme podľa krivky, aby sme to mali na kolmici. Takže zase easy, bloky, blok po krivke natoč blok podľa polyliny, takže polylíniu ideme urobiť a bloky, ktoré chceme. Tie sme si mohli tiež skôr vybrať, ale tie spodné bloky sú v pohode, takže on nám ich natočí. Čiže vidíme, máme tie bloky už pekne na kolmici. Čo teraz spravíme? Zoberieme si túto kotu a tej kote vypneme všetky kresby, čiže šipky, aj všetky čiary. Mohli sme si to samozrejme urobiť vpredu, aj skôr, ja to dokonca aj niekde mám urobené. Tak, čiže toto máme vypnuté. A tento bod sa nám natočil inakšie, to nevadí, to ešte teda presuniem ja. No a čo toto vymážem naspäť, tieto bloky. Tam quick select block, ona vyberie iba bloky, takže toto dám sem, to urobím ešte raz. Teraz vyberiem quick select a dám na koty, takže mám vyberiem iba koty, vyberiem kotu, ostatné máme tie čiary a tieto body dáme preč. On nám to točilo to okolo tohto bodu, takže to bola moja chyba. Čiže ešte raz dáme body do tejto polyliny. Tak a dáme tieto body, či tie bloky do tej tak. Čiže teraz to máme rozmiestnený, teraz ich natočíme, ale ešte tú vzdialenosť si posunieme, to upravíme ten blok. Takže teraz znova to natočenie. Môžeme ísť aj cez toto, natoč blok podľa polylínie, takže tak, toto, tak a máme to pekne všetko na kolmici. Meráme si túto vzdialenosť, je to 0,2, čiže opravíme si ten blok.
Môžeme to posunúť o 0,2. Tak, zatvoríme. Mohli sme samozrejme offsetnúť aj tú čiaru, ale čiže vidíte, že máme pekne nakotované aj nastavničené všetko. Samozrejme tá dĺžka môže byť ľubovoľná, ale ide o to, že vlastne všetko nám to spravilo veľmi rýchlo. Keď chceme samozrejme ešte tieto koty, aby neboli, povedzme to, takže chlpaté, tak si povieme, že to zaokrúhlime na 10 mm. Takže máme to na 10 alebo na 5 cm a všetky koty. Čiže máme takto okotované rozmiestnené odvodňovače napríklad. Ďakujem za pozornosť.